sobotu sa perfektne darilo nášmu pretekárovi na plochej dráhe Martinovi Vaculíkovi, ktorý opätovne potvrdil svoje kvality a na 7. Grand Prix v poľskom Gorzowie nechal za sebou svetovú špičku a postavil sa na najvyšší stupienok. Už menej sa darilo v nedeľu organizátorom 55. ročníka Zlatej prilby SNP Žarnovici. Neprijalo im počasie. Predpoveď počasia na dnešný deň bohužiaľ bola najhoršia z hľadiska nasledujúcich aj predchádzajúcich dní. Tá nedeľa dnešná je predpovedí zlá a bohužiaľ tá predpovede sa do značnej miery naplnili. Aj keď miestami to vyzeralo, že to počasie a ten dáž ustupuje, aj pred tým samotným nástupom ten dáž ustal, takže sme postúpili k úprave dráhy, kde sme stiahli ten vonkajší, teda vrchný rozmočený materiál do vnútornej strany. Tá dráha sa tým pádom bola tvrdšia, ale už počas tej úpravy sa zase spustil dážď. Následne počas nástupu ten dážď vrcholil a stále pretrváva, takže z tohto hľadiska tá dráha není zjazdná. A tak sa testovalo a upravovalo a testovalo a upravovalo. Po slávnostnom otvorení a predstavení jazdcov a činovníkov zasadla mimoriadna žiri, kde sa rozhodlo, že sa preteky rušia. Takéto rozhodnutie o úplnom zrušení Zlatej prilby nemá v histórii týchto pretekov období. Podľa mojich informácií o nejakých 60-70 rokoch sa podujatie zrušilo v začiatku a myslím, že v 2014 roku bolo podujatie zrušené v základnej časti bez semifinálových a finálových jazd, kde vyhral Maťo Vaculík v jazdický po základnom rozpise. Náhradný termín tohto ročný není, vzhľadom na to, že je to samostatné, tým pádom by to bol úplne nový preček. Takže by to muselo byť všetkých jazdcov, všetky oprávnenia, všetky legislatívne od toho. Není to pretek, ktorý sa musí odjazdiť, je to voľný pretek, takže vzhľadom na to, že tento rok to bude bez náhrady termínu. Divákom sa síce vrátilo vstupné, no teraz majú ale historici dilemu nad číslovaním Zlatej prilby, či sa vlastne tento ročník konal. Takže je dosť pravdepodobné, že takto o rok sa pôjde opätovne 55. ročník Zlatej prilby SNP.